Žili ľudia v stredoveku len do 30-ky? Áno, aj nie. Priemerný vek človeka sa síce udával okolo 30-ky, no skresľovala ho extrémne vysoká detská úmrtnosť. Ak teda ľudia prežili prvé roky života, mohli sa dožiť pokojne 50-ky či 60-ky, čo bolo na vtedajšie podmienky celkom bežné. Život však zďaleka nebol prechádzkou ružovou záhradou. Vojny, epidémie a hladomory sa opakovali v pravidelných vlnách a mohli ho kedykoľvek prerušiť. Liečitelia a ranní lekári pracovali s poznatkami antiky a bylinkami, no proti moru, úplavici alebo tuberkulóze boli bezmocní. Chirurgické zákroky neboli tak celkom vecou akademickej medicíny, aspoň nie pokiaľ ide o prax. Trhanie zubov, amputácie, trepanácie lebky, púšťanie žilov či odstraňovanie močových kameňov nezriedka vykonávali skôr holiči a ranhojiči než univerzitní lekári. Okrem toho sa dodnes šíri mýtus, že stredovek bol špinavý a ľudia sa vôbec neumývali. Pravdou je, že hygiena bola ozaj námile vzdialená dnešným štandardom, no tvrdenie, že ľudia sa umývali často len raz za život je prehnaný. Existovali extrémne prípady náboženského zápalu, ktorý starostlivosť o telo vnímal ako hriešnú malichernosť, no bežný ľud nebol zďaleka pokrytý blatom a špinou. Paradoxne tak roľník, ktorý sa vyhol detskej smrti a mal šťastie na pokojné časy, mohol prežiť dlhšie než kráľ na tróne. Vyššie vrstvy žili uprostred intríg, sprisahaní a vražd, preto celé dynastie vrátane najmladších kosili násilné konce. Pravda je teda o mnoho pestrejšia. Stredovek ponúkal šancu na dlhý život a tento rozšírený mýtus vznikol z nesprávneho čítania štatistík.